Čo od 10 bytov už potrebuješ nájsť niekoho, kto ti s tým poradí, nejakého kouča. Viem, že robíš aj ty coaching, takýto. Čiže povedzme, že do 10 bytov vieš ísť bez kouča, a od 10 potrebuješ kouča a od 30 potrebuješ, ja neviem... Niekoho, kto ti s tým pomáha. Niekoho, kto ti s tým viac pomáha, hej. Áno, áno. No, nejak tak to asi. Čiže do 10 bytov, pokiaľ ti funguje... Lebo za mňa, že pre mňa, ja robím v nehnuteľnostiach, nejaké prenajímam, mám že určite viac úverov ako bežný divák tohto podcastu, že budem veľmi poctený, keď sa objavia diváci tohto podcastu, ktorí budú mať viac úverov ako ja. A teda ja viem, že základný parameter, ktorý je, že úver musí byť vždycky zaplatený z nájmov a musíme aj počítať s tým, že občas si vytvárať aj nejaké rezervy, ale teda ja už mám ten objem, že si musím vytvárať rezervy. A pokiaľ tá rezerva je, že sa na chvíľu uskromníte z platu, tak sa to dá, ale teda úver by mal byť zaplatený z nájmov. Čiže to je úplný základ, hej.